Ale nie. Sme na ceste do Prahy práve na našu prvú zastávku. Náš vždy mladý tour k Zajacovému prvému albumu. A je to prvýkrát, čo ideme Zajacové turné, že nechodíme spoločné koncerty alebo samové. A bude to po piči. Teším sa, Jaggy si pán. Peace. 40-ročné Slovenky z malého mesta prvýkrát na dovolenke v Prahe, keď im čašník donesie jedlo. Ďakuj. Počas toho, čo tu Zájo robí kuzlo, ja mu predstavíme aj jedno kuzlo tiež. Máš vodu v ruke, vidíte túto vodu. Ženiaľ. Ukážem ti hypnozu. Poď za mnou. Dobre, takže páni, súhlasíte s tým, aby som vás hypnotizoval? Samozrejme, že nie, prosím na to. No jasné. Dobre, okej, okay, ruku na to a spí. Hlbšie a hlbšie. Si v pohode, že budeš hypnotizovaný? Áno. Dobre, najmä si na to spí. Jaká pičovinka? Strašne ho spí. Jo, ty vole, ja to nechápu! Ty vole, ty zmrdi vole, he? Jako, Honza mi říkal! Zvuková skúška. Jau, raz, dva, tri, zvuková skúška. Ale nejde ešte ten efekt, nejde si zjeho nič. Skúška zvuku. Môžem skúsiť, koľko váži? Môžeš. Pôjde. Dobrý večer, Praha. Flexi mako migo, fuck them amigo. Kamo na sebe jak Nigo, škrný jak Vitiligo. Flexi mako migo, fuck them amigo. Ja som youtuber ináč, takže ja viem presne čo robíš teraz. Natáčaš. Keď som rastol, tak som počúval Rytmusa a Čistýchova, z toho som sa naučil slovensky. Pravdu povedať, som v živote nebol na Slovensku a takto som sa naučil akože iba od ucha. Čo Praha, aký k nej máš vztah? Som špatne povedal? Preci typko, jak si objednali šampanskú kočí. Viem, no tam je v nedelu o 11. ráno rada pred klubom, že 1000 ľudí stojí a ide na techno. Berlín, hoci kde. Keď ma vidíš v klube, všetky oči na mne, bratku. Všetky oči na mne, kuk. Keď ma vidíš, zlíne. Keď ma vidíš v blávke, keď ma vidíš v blávke. Chceš mi zajebať tripecky, chceš mi zajebať tripecky. Pláňa, dosť dobrý nápad. Porno? Mhm. Však to nevadí, však sú aj detské. A však aj nejakú popularitu by si si akože s tým spravil? S tým detským vlastním. Že by si pustial, vieš? Ten detský by si spravil super popularitu. Čakaj, čo pučal? Vieš, akože podno, to tam existuje. Aj no. Kto to robí? Kto to robí vo svete? Nikto to ešte nerobí. Ešte, že si tu, že máš také dobré napady. Ja si ja proste jenovujem. Čekaj, kam nám si nesie. Vidíš ten veľký? A to je jaká veľkosť? To je ani moja 42, veľkosť? Aha. Nie, 40. 41. No to aj mne. Tak čo? Koľko? Ne, neviem, piči, čo ja viem. Čo som... Niekedy, že to je na to moje. 40. 41. Vieš, to trafiť moje číslo, aby som ich kúpil. To ver. Piče, ja samé len papierové mám. Aha, toto... Dobrý peniaz, dobrý groš. Dukat. Dobrý dukat. To si si chcel naň rozhraniť niekde toto v hrade spisko. Prečo tak nerepujete? Hej, tak aná. Každý hlavný.
ty a tu. Tak je, lebo ja mám teraz tu iné. Tak len tak si sadneš, jak z hlavie. Jedni si tak. Ja by neviem, aký by si stal. Teraz? Ale máš tak aj vyššie, vieš? To vidno mi nohy. Nie. Tak ja sa tvárim, že stojím. Wow, a vieš, takto prihodlám, nie? Bude takýto. Dneska to bude nádherné. Poď cez pult, máš týče. Je tu dobrá náladička. Máme tu skvelého repera. Tak čo? Ďalší? Jednu vec. Zbytočná otázka, či môžem fotku pre všetkých, ako tak dlho zasi. A stačí, ak prichystám foťák. Takže ja keby som chcel s niekým fotku, iba si prichystám foťák a nepýtam sa, či môžem fotku. Lebo jasne, že môžeš, vieš. Ďakujem. Iba a normálne, že, ti, že 100 ľudí sa chcel odchodiť, 100 ľudí sa máš dispýtať, či môže fotku. Ja začnem odpárať, že nemôžem. Ľubo, to je pre všetkých. Môžete fotku, vždy môžete. To je tak zbytočná otázka. Pripravený foťák, blesk. Je to vlog? Môžete. On sa posti... Čaute. Bolo to krásne. A zbytočné slova. Dali, prosím ťa, môžeme aj my dve ešte. Môžete. Ale môžete. Ale môžete. Ja aj vždycky môžete. Môžem. Ty si môžem? Ešte čo? Nič, môžeš. Yes sir, OK. Nitra, ste po piči, ešte ste tu. 4 hodiny po koncerte, je to super. Teším sa na to, zajtra Banská Bystrica. What up, man? Dojdi za nami. Dnes Banská Bystrica, Urban Spot, 23.00, prepálené slniečko, biela tvár. A moja maličkosť. A moja maličkosť. Ty necháš mi to nahrať. Počkaj. Nerobíte. Normál je skon. Hej! Koncert tu máme dneska. A aká si kapela? Na Hakru. Ako? Na Hakru. Hakru? A to sme si iná generácia. No, a kde máte koncert? Urban Spot. No tak to je dobré. To je to super. No, super. Počkaj, to je tam to, že navždy mladý? Mhm. Aha, a vyhrám, to je nejaký festival alebo čo? Nie, tak sa volá môj album. Aha. A tak sa volá aj turné. A to je výborný, výborný názor, no? Ďakujem pekne. Užívaj si tie najkrajšie chvíle, ktoré ťa v živote stretnú. Aby som mal povedať iba jednu vec. Dojdi za nami! Dojdi s babami! Prebojíme sa! Thank you.
Ďakujeme aj my. Ďakujeme aj my. Ja Zajac, Nitra, Banská Bystrica. Boli ste úžasní. Užívame si to. Ďalšia zastávka Bratislava, Babylon, Izomandias, Ego, Samej, ja Zajo, Navždy mladý tur. Zajac je pán. Sme navždy mladí. Môj Mike. Je to strašne taká slovenská chvíľka v tomto. Čo si myslíte, zaslúži si ju? Zaslúži si ju. Spravte pre Zajca s kúľami kúľou! Yes! Ďakujem vám, ďakujem. Ďakujem pekne, Bratislava, veľmi som si použil, neviem viacej slov za seba, nevyplujem teraz práve. Ste skvelí, vidíme sa budúci semester. Čaute, zdravím vás na Navždy mladý tur a tu sú zastávky. Aktuálne sa nachádzame v Kolorade, zajtra Michigan. What's up? What's up? Jak sa máš? Vy sa pochvala. Ja sa mám skvelé. Dobre, ako sa máš dobre. Dnes je veľkonočná party, jakšo a... Ja rozmýšľam, že si zoberiem hotel a pôjdem tam spať. Konečne som naspäť a som rád vôbec, že môžem byť súčasťou aspoň niektorých zastávok z tejto tour, lebo ich väčšinu zastávok len sledujem spovzdáli. Konečne sa mi to podarilo to zariadiť tak, že už nemusím byť všade. Ale na túto zastávku sa samozrejme teším, keďže to je moja hlavne zastávka a chalani tam sú skôr taký čučpajzy, vyberači šatne. Točíme náš cash, every day. Dobre, tak dajme moju. Robíme si své, every day. Ale takže bude z nej hrať aj Mika a ja. Mika bude hrať z ich konzoly. Aha, okej. Dobre, tak aj páči sa dvoja. Moja, ich a Noriho. Môžeš, že tam je. Natoč, nejaké zmetky tu sú. Čím viac ich je v labeli, tým končí sranda. Najlepšia zábava v Martinevi, kurvi, vyjebané. Už ste to mali byť? Mám od Zaja, som dostal pero, že keď ho do 85 dní nestratím, tak mám od neho darček. Takže dneska si rátam 85 dní a... dneska bude stratené. Nie, budeme vydržiť 85 dní. A dneska. Zkrátie na show, ale bolo to cool. Vidíme sa zajtra v Košiciach, je to popičica. Navždy mladý tu. Poď sa pozrieť. Čo, by som si uvedel vás ruky? Samozrejme. To je tvoje žimpadičko. Samozrejme.
Akurát vieš čo hovorím? Že keby som predal tento kožený vak, tie dve tenisky, ktoré mám v tomto vrecušku, tieto okulé, tieto veci, čo tu mám, tak by som tu zaradil celú kúpeľňu. A ešte izbou by som postavil. Dobré ránko! Umývadlo v kúpeľke, to som nevidel. To je luxus. Ja mám umývadlo za postelou, ej? Ja si budem ráno chrustať. A zrazu bude Mišo kanci umývať zuby a ja ho zabijem. Mišo! Vigon, chlapci, píde dneska na stanicu. Alex, kde si? Alex, kde si? On pije, tu sprojari. Sám. Alex, kde si? Dám si airpodiky. Máš robotku? Jasné, kamo, veš. Veš. Alex, Alex, kto je najväčší pán? Kto je najväčší pán? Kto je najväčší pán? Dneska Pán telo, cvikár, jakša? Taktiku na dnešný večer. Dneska volejbal a futbal. Prezliekame sa. Vieme, kto ide dneska ťah na bránu, vieme, kto je obrana a vieme, kto skoruje. Dneska to zvládneme, všetko zahráte dobre, máte všetci chraniče, štúcie. Skontrolujeme si všetci pety. Áno, tréner. Áno, tréner. Ideme na to! Peace.